Nedávno vyšiel nový Xiaomi Smart Band. Už sa nevolá tak ako všetky predchádzajúce verzie, Mi Band, ale ešte raz, Xiaomi Smart Band. V tomto videu si ho otestujeme a ukážeme najdôležitejšie rozdiely oproti predchádzajúcim verziám. Ak vás takýto typ videí zaujíma, podprima môžete kliknutím na like pod videom či komentárom. Sledujte celé video pozorne, pretože v tomto videu budete mať možnosť zapojiť sa do súťaže a vyhrať práve tento fitness náramok. Začíname teda vzhľadom. Sedmička je stále kompaktných rozmerov, ako aj všetci predchodcovia. Remienok je z rovnako príjemného silikónového materiálu. V základnom balení, ako si ho môžete kúpiť, je vždy iba v čiernej farbe, ale samozrejme dokúpiť si budete rôzne farebné remienky na výmenu. Dĺžka remienka je nastaviteľná od 16 do 22,5 cm. Na prvý pohľad to tak ani nevyzerá, ale Smart Band 7 má oproti 6-ke približne o 25% väčšiu zobrazovaciu plochu a hlavný rozdiel je teda to, že displej je širší a vďaka tomu o dosť praktickejší. Tento displej má aj vyšší jas, maximálna svietivosť je až 500 nitov. Jas si samozrejme viete nastaviť, bohužiaľ však len manuálne. Uvítala by som aj automatické prispôsobenie jasu. V aplikácii je k dispozícii viac ako 100 rôznych vzhľadov ciferníkov a oproti predchádzajúcim verziám má aj výrazne viac cvičacích režimov, taktiež ich je viac ako 100. Najzákladnejších 5 má autodetekciu pohybu a sú to beh vonku, chôdza, bežiaci pás, veslovací trenažer a elektrický trenažer. Smart Band 7 vám ponúka rôzne analýzy, vďaka ktorým si viete nechať poradiť, aký dlhý čas potrebujete na zotavenie po športe alebo si otestovať svoju kapacitu. Ale samozrejme, všetky tieto hodnoty sú len orientačné. Ďalej meria tepovú frekvenciu, v podstate nepretržite v nastaviteľných intervaloch 1, 10 a 30 minút, prípadne si túto možnosť môžete vypnúť, čím si budete vedieť zmerať tepovú frekvenciu iba manuálne, alebo nastaviť frekvenciu Smart, ktorá inteligentne prispôsobuje frekvenciu merania podľa aktivity, ktorú práve robíte. Ďalšia dôležitá funkcia je nepretržité meranie okysličenia krvi, ktoré som porovnala aj s Mi Band 6 a s oximetrom. A ako môžete vidieť, sedmička v porovnaní so 6 meria okysličenie krvi rýchlejšie a presnejšie. Môžete si aj nastaviť, aby vás náramok upozornil, ak táto hodnota klesne pod 90, 85 či 80%. Ponúka aj možnosti merania spánku a kvality dýchania počas spánku. Je tu ešte aj dodatočná možnosť nastaviť si monitoring spánku s vyššou presnosťou. Ďalšia zmena oproti predchádzajúcim verziám je, že sedmička má Always on Display. 180 mAh batéria sa nabije približne za 2 hodiny, priloženou magnetickou nabíjačkou, ktorá je rovnaká ako pre predchádzajúci model. Uvádzaná výdrž do 14 dní je pri slabom používaní s tým, že väčšina týchto funkcií nie je povolená. Ak si pozapínate všetky tieto dodatočné funkcie, ako Always On, či presnejšie meranie spánku, výdrž batérie sa vám skráti môjim odhadom tak na 5 až 6 dní. Tento náramok je vodeodolný, môžete ho používať v bazéne alebo v inej plitkej vode, ale nesmiete ho používať v horúcej sprche, v saune či pri potápaní. Náramok obsahuje ďalšie aplikácie ako Nájdi telefón, časovač, počasie, pripomienky aktivity pri dlhom sedení, odomknutie telefónu, notifikácie, menštruačný kalendár, monitoring stresu, dýchacie cvičenia a iné. Posledný rozdiel oproti starším verziám, ktorý som si všimla, je, že sedmička sa ako prvá dá vypnúť bez toho, aby ste museli čakať, kým sa úplne vybije. Zapnúť ju potom ale viete iba pripojením na nabíjačku, takže pozor na to, ak ju práve nemáte po ruke. Čo sa týka GPS, tak žiaľ, tu žiadna zmena oproti predchádzajúcim verziám nenastáva. Vyzerá to tak, že Xiaomi si túto funkciu necháva zatiaľ iba pre hodinky. A na záver tu máme už spomínanú súťaž, ale najprv nezabudnite dať like na toto video a prihlásiť sa na odber môjho kanála. Ak chcete byť zaradení do súťaže o tento Xiaomi Smart Band 7, vyplňte formulár, na ktorý odkaz nájdete dolu pod týmto videom. A ja o 2 týždne v nedeľu, 17.7. vyberiem náhodneného výhercu. Ak ste rozhodnutí, že chcete Xiaomi Smart Band 7, dajte im vedieť dolu do komentára, či to bude váš prvý fitness náramok, alebo budete upgradovať z nejakej predošlej verzie. Čaute a vidíme sa opäť pri ďalšom videu. Medzi časom si môžete pozrieť niektoré z mojich starších videí, napríklad toto, alebo toto.